práve mám taký pocit, že táto arogancia tejto firmy je už skoro neúnosná. Predpokladám, že sa budeme snažiť vybaviť sme s nimi nejaké predstavné dohody, ale všetko mi to ukazuje, že nás neustále nás tlačia do niečoho, čo oni chcú a oni nerobia žiadne ústupky. Myslím si, že by sme mali byť rovnocenní partneri s nimi. V tejto chvíli to určite tak nie je. Takže keď my ustúpime od toho, že im predáme pozemok po kolaudácii, tak oni by tiež mali robiť nejaké ústupky. Jedná sa ozaj o to, že takto nájomná zmluva postavená byť nemôže. My ju nemôžeme schváliť v takomto znení. Proste do toho uznesenia musí ísť, jednoducho my nemôžeme byť bazálmi niekoho. To ako sorry. Jediná zmluva, o ktorej chceme rokovať, je zmluva o podmienkach prenájmu sály. O ničom inom. Súhlasím, že to je niečo, ktoré povedala, ale náhodou nie je to. Keď sa to trvalo a poviem, že to je možná 200 od 100 euro, napríklad dodáš úplne priestory, starý priestor, 12 euro a príjemné tam kúpuli. Čiže by sme chceli sa rokovali vyššie, chceli nájsť. Ale ja nehovorím ani o cene, ja vôbec nehovorím o cene. Ja hovorím o nájomnom vzťahu ako takom. A to je to uznesenie číslo 3, kde teda v tom C-čku, kde jednoducho my túto nájomnú zmluvu v tomto zmysle nemôžeme akceptovať a poďme rokovať o novej nájomnej zmluve. Ja už niekedy som unavená z tejto debaty o VAD, pretože od roku 2009 sa zúčastňujeme týchto spoločných rokovaní a môžem vám povedať jedno, že keby som dneska mala hlasovať za to, že multifunkčná sála bude alebo nebude a kultúrny stanov Boriská sú na námestí a povedali by ste, alebo väčšina z vás to nie, tak bohužiaľ musím sa pridať na stranu tú, že teda nebudem za to hlasovať, pretože naša priorita pri všetkých rokovaniach bola nie postaviť tam nejaké spoločenské, teda obchodné centrum s handrami a s podobným tovarom. Úplne iný záujem. Priorita bola v tom, že tam potrebujeme kultúrny stav. Už len z toho dôvodu, že dneska v 21. storočí, keď si človek predstaví, že nejaké kultúrne zázemie a vôbec kultúra, ktorá by sa mala prevádzať v meste, všetko je na hanbu. Povedzme si zase, že nemáme také reprezentačné priestory, ktoré by splňali dneska podmienky poskytovania kultúrneho vyžitia. Nehovorím o zázemí a podobných veciach. Takže my sa nemôžeme čudovať, dneska argumenty padali také, že treba nikto nám sem nechodí, alebo teda neprídu nejaké také kultúrne telesa známe. Ale je to logické, pretože nemáme im čo ponúknuť vlastne. Takže ja by som vás chcela poprosiť, keby sme podporili túto myšlienku naozaj vybudovania tej multifunkčnej sály, pretože tá je pre nás, si myslím, že úplne prioritná. Nie je to, či tam budú reštaurácie, obchody, hantry a podobné veci. To vôbec nie je podstatné, to je úplne druhoradé. Takže to iba ďakujem. Iná sa mi že a je tak chápem, že toto nebráni rokovanie. Takéto uznesenie nebráni rokovanie tej sále. Keď aj prídeme, jednoducho zavedíme tomu, že sa môže podpísať nevýhodná národná zmluva. My sme boli tí, ktorí budeme diktovať podmienky, ale nie, že my schválime, my keď schválime ten predaj, my sme skončili s rokovaním. Budeme to robiť, čo nám povie investor. Čo práve keď my toto príjmeme, vôbec nikto nepovedal, že nemôžeme ďalej rokovať, my môžeme ďalej rokovať a keď tu nám ponúknete normálne podmienky, tak my povieme, že áno, chceme tú multifunkčnú sálu, ale robíme dodatok zmluve. Nie je problém. Môžeme takový dodatočne. Tam myslím, že zhodu nájdeme, ale za úplne iných podmienok a budeme rovnocenní partneri a nie, že teraz nám budú vydierať, lebo my teraz vstúpime a keď my tam vstúpime, už nikdy sa nevrátime do pozície, že nebudeme tí priority. Táto nájomná zmluva je pre mesto absolútne nevýhodná. Ja neviem, čo sa viedlo v hlavách poslancov, ktorí schvalovali túto predbežnú zmluvu v budúcej zmluve, akým spôsobom boli zavedení, ale podľa všetkého vychádza, že veľmi boli zavedení a takto sa partner k druhému partnerovi podľa tejto nájomnej zmluvy nestáva.
ktoré po 5 rokoch hodín my musíme vymeniť, opraviť. A je to jeho. A my nemáme po 15 rokoch nemáme nič. Takže je to asi našou povinnosťou. V tej nájomnej zmluve mám taký dojem, že táto nájomná zmluva pani Sisová nepokryje celkom tú zmluvu budúcej nájomnej zmluve. Tam už sme vyhodili tie tovary a takéto, oni pravdepodobne znovu okopčili. Nie. Nie, tá prílohov je tá, ktorú sme v podstate vyrokovali. Áno, alebo sa chybí ešte aj teraz. Ja nechcem robiť bodku, ale zrejme smerujeme k hlasovaniu, takže veľmi stručne a veľmi jasne. Ak schválime ABCD, znamená to, vyradíme majetok pre prebytočnosť, po druhé, predáme pozemok, ktorý sme doteraz od roku 2009 nechceli predať, ale dávame si tam 5-ročnú poistku. Po tretie, nevyhovuje nám zmluva o nájme, preto chceme rokovať o novej. A v zmysle týchto predchádzajúcich 3 bodov je upravená tá štvorka, to Dčko. Toto je v kocke podstata tohoto pozmeňujúceho návrhu na uznesenie. Za 21 proti týchto dvaja sa zdržali, preto je celkom 23. Čiže návrh na uznesenie bodu 8 bol schválený